Volám sa Adriana Štefániková, pochádzam z Moravského Lieskového, študujem na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Novom meste nad Váhom, študujem tu už tretí rok odbor agromechanizátor, opravár. V rámci duálneho vzdelávania každý druhý týždeň praxujem na poľnohospodárskom družstve Bošáca. V tomto videu vám predstavím činnosti, ktoré bežne robievam počas mojej praxe. Do predajne na sýpku pripravujeme dovriec krmoviny a počas predajných dní mám na starosti predajňu a tiež obsluhu zákazníkov. Družstvo vlastní veľa modernej techniky, vďaka čomu pracovníci komfortne obrábajú všetky družstevné polia. Počas praxe mám na starosti novonarodené teliatka, ktoré krmíme prebytkovým mliekom a tiež granulkami. Prácu pri teliatkách nás príjemňujú družstevné mačky, ktoré sa vždy vyvaľujú v slame. Jalovičkám do válovou ako krmivo hádžeme siláž. Družstvo má v rámci živočíšnej výroby veľkých chov ošípaných a tu môžeme vidieť oprasenú mašicu s pár týždňovými malými prasiatkami. Výber svojho odboru a družstva Bošáca na prax určite neľutujem a zároveň verím, že tieto učňovské odbory nezaniknú a každý študent poľnohospodárstva nájde svoje uplatnenie.